naspäť. Prepač, moja prípad, poďme sa zahrať, moment. Tomáš Dubač, 52 rokov, má silné bolesti brucha, zvracanie hnačky. Hej, hej, ruky preč, ruky preč, to je môj pacient. Pán Dubač, máte tú čest stať sa mojím exkluzívnym a posledným pacientom v tomto špitáli, takže ja vás slávnostne vyrieším a potom si povedem, kade ľahšie, užite si to. To nemyslíte vás? Pán doktor, mi hlavne neurobte vývod. A čo vy máte zlé svedomie, keď rozmýšľate nad vývodom? Čo? Prečo? No tak zjavne vás tie bolesti brucha trápia už dlhšie. Keď rozmýšľate nad vývodom, máte tam niečo zanedbané a ja musím zistiť, čo to je. Ale teraz sa upokojíme, zoberte ho na sono. Nebojte sa, na hemikolektómie som úplný maker, vnútro budete mať krajšie ako ja zovňajšok. Ty si taký šašo. Myšiak, zapamätaj si, že ak budeš mať ileus, tak jedine za mnou. Taký šašo. Máme niečo?